Dobrý deň, vážení diváci a vážené diváčky, milí poslucháči a milé poslucháčky a ctené diváctvo a poslucháčstvo. A keďže, prepáčte, že som sa pozerala mimo kameru, ale keby ste videli tie výrazy, čo tu dali moji dnešní dvaja hostovní glosátori, ale zároveň aj stabilní hostia tohoto skvielého pořadu pod názvom Politikár. Tak by ste sa aj vy otočili. To je ochotnícka toto relácia. Je ochotnícka relácia, ja neviem. To je podcast. Akože... Podcast je ochotnícka relácia, vieš, niekde to... Dobrý deň. Ja som prvýkrát videl tú znelku, prepáč mi, že som zaskočený. A hlavne... Nevidel si prvýkrát tú znelku, lebo som vám ju posielal do našej WhatsAppu. Myslím, že som si ju pustil. Ale prvýkrát sa to týka mňa, prvýkrát to ide pred tým, že naozaj, že reálne toto uvádza mňa. A ja sa cítim normálne, že osobne... Osobne, a ty zdávaj pozor. Ja sa cítim osobne normálne, že urazený, že už nemáme tú starú, kde to končilo tým krásnym zvukom. Aua. Kde sú tie krásne počuješ časy? Počuješ, ten smiech Blaženka robila tú uputavku, tak váš slova. Tuto uputavku robila? Ano. Výborne graficky, výborne zvládnutá. Mm-hmm. Po hudobnej stránke mi tam chýba taká pekná bodka. Máme tam zhruba... otvárajúce sa šampanské na konci, tak čo sa ti neľúbi? Zvuková bodka som ho... tam na konci, tak pustíme si to ešte raz. Ja ťa praštím, Samueli. No, takže ako ste zistili podľa, niektorí už podľa teda pohľadu, tí, čo nás iba počúvate na všetkých streamovacích platformách naraz, tak ste to zistili podľa hlasu, že po mojej pravej ruke sedí Samo Trnka, Punchline. Ďakujem. Otec Punchlineu, ale zároveň aj teda člen silných rečí. Punchline bude teraz vo štvrtok, takže všetci choďte sa pozrieť na to, ako bude Samo zábavný, prirodzene inteligentný a vtipný. Ty sa nesmej. A ty chceš moje show týmto úvodom poškodiť alebo pomôcť? Pomôcť, zásadne pomôcť. Dobre, tak bude to výborná show, vážený. Bude to výborná. Bude výborná to krásne, zasmejeme sa. A po jeho pravej ruke sedí Matej Adami, stand-up komik, politológ, mimoriadne príjemný, večne usmiatý, optimista, plný lásky a citu, milovník psov aj mačiek. Matej hovoril, že sa ponáhla. No a čo? Dobre. A Matej Adami, ktorý má dnes kuloár, čiže ak ešte stíhate, tak už nemáš nie dnes? Vypredané je to? Áno. Mm-hmm. No tak máte smolu. Prepačte. Tak môžete plakať večer do vankúša, že nie ste na kulovári, takisto ako ja, lebo mne sa zmenil program a už sa tam nedostanem. Dôležité je, že ľudia, čo tam pôjdu, náhodou, ak to niekto pozera, tak nech si toto pozrie až potom. Lebo potom bude mať veci... pokazané? Pokazený zažitok? No, bude počuť niektoré veci druhýkrát. Koho máš hosti? Mám Ľudovita a Odora a to mi stačí na dnes. Ľudovita a Odora máš. Mm-hmm. Dobre. Dobrý host. Dva ja smrznutý. To bude... Prepitujem zábava. Bude to poučné určite pre všetkých. No, vraj, Odor má výborný zmysel pre humor. Taký veľmi suchý. To si bude... Ja neviem, že či si budete sedieť. No, sedieť budeme určite. Sahara show. No a ešte vy, čo o tom neviete, tak Matej Adami má Patreon, kde si môžete pozrieť jeho, nielen jeho vysielania z bunkra, ale aj top 4, ktoré má s Joe Trendym a plus publikoval tam aj správu o stave republiky, tak ako to robí bežne. Sú tam všetky od prvého roku. Čiže viete si aj takto archívne popúšťať správu o stave republiky a tá správa republiky posledná bola ešte lepšia ako tá rok predtým a tá bola lepšia a tá bola lepšia. No, ďakujem. Ináč super, že ten Patreon je taká podpora pre živé projekty, ale keď ti projekty odumrú, tak by na to mala byť iná platforma, Patreon. Čakal som, čím to skončí a nebol som sklamaný. Dobre, to som rád. To mi stačí, ďakujem. Dobre, ale my teda už prejdeme po tejto chvíľke, kde ja hovorím na čo všetko z vašich projektov, vystúpení a tak sa teším a čo veľmi rada sledujem. A ty ešte čo máš iné okrem tohto? Vieš čo, Noviny Plus. Ach je. Noviny Plus, to plus ma vyťažuje. Plus čo? Tam mi chýba to ďalšie. Noviny plus môj pot a krv a slzy. Dobre, hej. Môžeme to takto nechať. A 12 minimálne.
dennodenne, takže, takže tak. Ale ty si rada, nie? Ale mne to baví. No, keď mne založíš to odbory na svojom oddelení, koľko mám nového kolegu, týmto vítam aj takto verejne Adama Oleša, ktorý k nám prišiel z Aktualít. Super. A tak no, máš niekoho aspoň? Áno, už sme dvaja. Výborne. Šéfuješ mu? Áno. No. Áno. To je dobré. A snažím sa byť milá a zábavná šéfka. Nie. Dobre, poďme ďalej. Čo nového v politike, Natália? Máš nejaké témy pre nás dnes? Isté, že. Mám určite ich celé priehršia. Celé tucty. No, ja by som začala tým, že neviem, či ste zaregistrovali, ale teda v minulý týždeň, myslím, že to bol štvrtok, tak Smer podal trestné oznámenie na novinára Martina Šimečku. Mňa sa pýtaš? Nie, ja oznamujem. Dobre. Mhm. Ja neviem, čo si nepochopil ide z mojej jednoznačne priamočiare intonácie, ano, že toto je oznam. Aha, dobre, ja som pochopil otázku. Preto som sa pýtal. Nenechaj sa sústreca. Ja sa úplne sústredím. Sam sústreca. Pozri sa, ako Matej vzorne sedí a počúva. Chce to mať, chce, on to chce mať čím skôr z krku, vieš. Ja sa teším z každého tvojho slova. Keďže nepoznám, aj by som ti verila. Dobre, ja robíš. Ja ťa poznám. No, ale ono pôvodne tá pozvánka na tú tlačovú konferenciu, ktorá prišla, bola, že sa podáva trestné oznámenia Michala Šimečku, čiže tam všetci akože zborovo nabehli, že čo sa deje, a ono to tak nebolo. A teda pustíme si rovno otázku. Ja neviem rozprávať zase dneska. Ukážku, nie je Šimečka ako Šimečka. Technicky povedať, že na koho je to TL-čko podané, lebo ja som si ešte overil pozvánku, ktorú poslal vaše tlačové oddelenie, a vy ste nás pozývali na tlačovku ohľadom trestného oznámenia na predsedu Progresívneho Slovenska Michala Šimečku, ale vy tu hovoríte o výrokoch pána Martina Šimečku, takže na koho presne je to TL-čko podané? To je asi prvá otázka. Alebo či to je na neznámeho páchateľa? Je to na pána Šimečku staršieho, Martina Šimečku. Ak došlo k takéto chybe, ospravedlňujem sa, pokyn išiel, aby vám bola pozvaná pozvánka na trest, že podávame trestné oznámenie na pána Šimečku. Nebola ambícia, nedávali sme pokyn, aby to išlo na predsedu Progresu. Ak sa toto stalo, neviem to overiť, nemám prístup, nevidel som tú pozvánku, ktorá vám išla. Tak potom áno, je to technická chyba a za to sa ospravedlňujeme, nepochopili sme sa s našim tlačovým odborom. No, však treba nechať tomu Kičikalimu, že to, akože túto krízovú komunikáciu zvláda dobre. Nemám prístup, neviem to skontrolovať, ospravedlňujeme sa, pekne povedal, áno. Škoda, dvakrát dokonca, že prizná si chybu. Škoda, že celá tá premisa je úplne drbnutá. Teda žalovať pána Šimečku staršieho. No on jednoducho nechcel, aby to vyzeralo tak, že Smer zavádza verejnosť. Áno. Ja som sa zamyslel, či náhodou není z Hlasu. Ale to už je asi jedno. Teraz. V každom prípade vľavo ten pán Melicher, teraz som sa pýtal vlastne na to, jak sa volá, tak mi príde jak Fred Flintstone za mladí, keď ešte býval intelektuálom. Nemám k tomu úplne akože pointu. Môžem popracovať na nej, len to bola tak náhla. Náhly poriu. Áno, áno. Že vtipy o Fredovi Flintstonovi, vieš, ako sa nazývajú? Ach. Kameňáky. Neskôr príde ako Jonah Hill pred rapidným schudnutím. Inak pravda, Jonah Hill. Hej. To vyzerá byť aj herecký, to není tá istá kategória, nie, ale blíži sa. Hej. Snaží sa určite. Takže základ hereckého umenia je zvládnuť Štronzo. A to podľa mňa, to je základ týchto tlačových konferenciách, že naženeš tam o mladinu ochotnícku a aj povieš im, tvárte sa vážne. Ja nechápem, prečo to robia zo zadu toho divadla. Oni by mali stať priamo na pódiu. Tam by boli ako doma. To je drahé, podľa mňa. Ja akože ten prenájom. Prenájom. No. Ale zase bolo by to v teple, keď už nič iné. Áno, áno. Je to príjemný priestor zase.
Viac ľudí by prišlo na tlačovku. A za čo začalo? Lebo mne sa zdalo, že podali trestné oznámenie za to, že uráža Slovensko. Uráža Slovákov, že sú zbabeli. Počkajte, ale nepredbiehajte, lebo k tomu sa dostaneme. To trestné oznámenie bolo totižto za výrok na diskusii, ktorú organizuje denník N. A je tam teda ich komentátor ako pravidelný host. A vlastne tam sa vyjadril, že Slovensko, parafrázujem, že Slovensko je proste národ zbabelcov a aj to slovenské národné povstanie je v podstate akože skôr taká výnimka, že to bola lokálna banskobystrická záležitosť. Ja by som na toto poznamenala asi len to, nech sa teda držíme faktov, že veľmi podobné narratívy, teda veľmi podobné názory interpretoval niekoľkokrát aj Arpad Šoltés. V podcaste Sme v kaviarni, ak sa nemýlim. Tak preto je teraz na neznámom mieste. No. Myslíš v Prahe? To nie v Prahe? Áno. To teda Prahe. Ďaleko utiekol. No ale v Prahe na neznámom mieste. Nevieš, či na naplavke alebo na proseku. To proste nevieš. Ale ešte ideš dávať kontext pre diváčov, lebo preto to pozerajú oni v humoristickú reláciu, aby sa dozveli čo najviac o tom, čo sa deje v našej krajine. Idete prašky. Môžeš. Nie, ide. Ja som k tebe teraz zlý. Ja som len chcela upozorniť na tú skutočnosť, že keď sa riešili tie, že aby nepovolali Slovákov do boja, tak koľko ľudí si poslalo? 40 000, že nechce bojovať? Ale to je iná forma zbabelosti. To sú iné zbrane. Teraz sa utočí verbálne. A to je no. Ale henty to vlastne, čo sa odhlasovali z tej vojenskej služby, to je hrdinstvo iné. To je taká... Oni chceli zostať pracovať tu na Slovensku, no, pre nás. No, pre vlast, hodnoty. Áno. A nie chodiť niekam bojovať za... Hlavne, kde žiadna vojna není. Presne. Na čo by tam chodili, keď sa tam nebojuje? Na Ukrajine, že? No. No. Teda Ukrajine, to je v Rusku už vlastne. No a preto teda, ako dostali sme sa, aj my novinári sme, preto to hovorím, lebo aj my novinári sme sa dočkali zo strany pána Erika Kaliňáka a pána Gedru a pána Melichera a teda ešte ten štvrtý tam bol Gluck. Sme sa dočkali apelu, takže poprosím oznámenie na MM Šimečku, pustiť ukážku. Nech to teda, vieš, nech nám to odsýpa. Ok, dobre. Chcem poprosiť a vyzvať takýmto spôsobom predsedu Progresívneho Slovenska, syna pána Šimečku, aby sa vyjadril a vymedzil voči vyjadreniam svojho otca, ktorý označil Slovákov ako zbabelý národ alebo národ zbabelcov. Chcem ho poprosiť, aby ho zastavil vo vyjadreniach na ľudí, ktorí majú iný názor na vývoj na Slovensku, aby viedli ľudí k vzájomnému rešpektu, aby sa chápali, aby boli tolerantní a liberálni, ako si to hovoria pri charaktere svojich politických strán. A v konečnom dôsledku mi dovolte aj vyzvať vás, novinárov, ktorí tvoríte verejný priestor, píšete komentáre, tvoríte televízne relácie alebo reportáže. Odsúďme spoločne takéto vyjadrenia na adresu slovenského národa, pretože toto nie je cesta, ako budujeme nejaké národné povedomie, ale skôr si myslím, že si podrážame nohy my tu doma. A ako potom môžeme očakávať nejaký rešpekt zo zahraničia, ak doma si nevieme urobiť poriadky s takýmito vyjadreniami? No ako si vieme potom, ako si vieme vyslúžiť rešpekt zahraničia, keď doma si nevieme urobiť poriadky? A teda pošleme tam ministerku kultúry. Ja myslím, že rešpekt zahraničí sa dá vydobiť tým, že voľby nebudú vyhrávať len taká partia tváričiek. To je v prvom rade. Ty si dneska taký nežný. Už si mi pretrhla niť. Anyways, hrozne je dojemné, že ten pán Gedra, to je prezivka alebo naozaj priezvisko? Priezvisko, naozaj. Pán Gedra hovorí o rešpekte. Úlohou intelektuálov odjakživa bolo kritizovať vlastný národ. To není sranie si do vlastného hniezda, to je poukazovanie na nedostatky, na rezervy, čo sa dá s tým ešte robiť. Nie, teraz ja rozprávam. A úlohou práve politikov je pozdvihávať ducha národa. To sa ťažko robí, pokiaľ teda jediným cieľom tejto koalície je pustiť kamarátov na slobodu. Tak Smer nemá rád, keď poukazuješ na rezervy. Len sa spýtaj pána Kičuru.
čo sa môže stať. No, nehovoriac o tom, že... Pán Mikat mal ináč veľmi dobré rezervy. A prepustili ho. Ja aj no. Vidíš, ako si pekne skáčem. My sa doplňame. To tá konverzácia napreduje jak splašený koník. No ale práve to, že Gedra tvrdil, že takéto výroky nenastavujú žiadne zrkadlo. Ja som to len chcela vyzdvihnúť počas tvojho... No Gedra môže byť rád, keď mu nikto nebude nastavovať zrkadlo. Na čo ten gluk drží 5 papierov v ruke? Čo presne tam mám napísané? Šimečka zlý. A ani raz sa do nich nepozrel. Hen, jak tu stojím s papiermi v zime. No, ale ešte ďalšia vec, čo ma zaujalo, tak... Pardon, robil tam niečo Melicher? Nespomínam. Na tej tlačovke? Nič? Dobre. On tam bol, lebo sa presunul sa z ľavého okraja do stredu. Ale niečo tam povedal, tam nejakých pár vied, ale nezaujali. Aha, mňa, teda dobre. Aspoň. Na no on tam není na to, aby bolo zaujímavý. To sú ako keď mal Fico tlačovku pri budove rozhlasu. Tí ostatní ľudia tam boli úplne zbytoční, ale musia tam stať, aby to vyzeralo, že celá strana si myslí, že celá strana stojí za svojím predsedom. No, tak áno. Rovnako takto oni stoja za šéfom týmu poradcov a za šéfom úradu vlády. Ja to si pamätám vlastne, keď bol pri moci Matovič, tak som si robil čiarky, že koľkokrát uvidím Mariu Sofranko. To bolo vždycky vzácny, Šofranko, to bolo vždycky vzácny úkaz. Dcera robí niečo podobné s kamarátmi, hľadajú žlté auta. Za žltú dodávku je 15 bodov. To, ako pikoška, za Mariu Šofranko by tiež mohlo byť 15 bodov. Odteraz budem hľadať Melichera. Páči sa mi. Podľa mňa by tam mal ten starý Šimečka, mal by to prečkať a o chvíľku to aj tak bude premlčané. Ale pustíme si, teda ukážku, že tí, čo apelujú na média, ale teda aj šéfa Progresívneho Slovenska a chcú teda tú väčšiu slušnosť a povznesenie národa, tak vlastne pustíme si, že gluk o svojom výroku a uvidíme, že ako teda reaguje v prípade, že ho konfrontuje niekto s jeho necitlivým výrokom. Mm-hmm. Asi o tom vie, všimne si to, keď ho niekto znásilní. Pani kolegyňa, viete, že s denníkom ani nekomunikujeme, ale v tejto chvíli urobím výnimku a môj výrok bol hrubo politicky zneužitý ako celá téma, čo je možno, že hanbou, že sme sa nechali takto emočne nejakým spôsobom vyburcovať a ja som tam nepovedal nič iné, len holú pravdu. No, takže on nepovedal nič iné, iba holú pravdu, že keď ženu znásilňuje, tak si to asi všimne. No tak, lebo keď hovorí niečo Šimečka, to je lož a treba ho za to vyvolať. Keď to hovorí pán Gluk, tak je to čistá pravda, veď vieme, že to je muž nie len priamého slova, ale aj činu. Preslavil sa tým, že dal čím pesťou sa preslavil? Áno, no. Igorovi tak, Matovičovi. Zhádam, to niekde trénoval, kde inde ako doma. Takže ono to vždy vyznie, keď o Slovensku, vždy to vyznie zle, keď o Slovensku takto škaredo hovoria protislovenské prostitútky. Určite. Od nich je to jednoducho... Mali by to hovoriť proslovenské prostitútky. Natália, ty si na ktorej strane? Ja toto nebudem asi na to reagovať, čiže ne. Poďme ďalej. Natália, povedz nám ty ako žena. Všimla by si si, kebyže si znásilnená? Ja neviem, teda overme tvrdenie pána Gluka normálne takto. Ale povedz čistú pravdu. Čistú pravdu povedz. Áno? Dobre. Musíme teda brať tvoje tvrdenie ako tvrdenie proti. Tak šup teda, to nahlásiť za. Potom. Áno. Hej, lebo čas beží, tik-tak, 10 rokov je preč, len taký fúkot. Však to sa teraz hovorí, že žijeme v uponáhlanej dobe a si viem predstaviť tie zástupy žen, ktoré sa ponáhľajú na poslednú chvíľu, že Pane Bože, to už je 10 rokov. No. A potom ti iba zavrú dvere pred nosom, že ach, som to teraz nestihol. Aj. Celá ja. Každý rok to nemala som ísť predtým do frešu, teraz som nestihla klientské centrum, že je zavreté. Aj. A zločin nevyriešený. No. Ináč, vieš, čo nastane, vieš, čo začne plynúť 10 rokov po znásilnení kozy? Nie. Premehačacia doba. To je hrozný vtip. Dobre. To je... Ty humoristom, to je cap zahradníkom. No. Ale
v rámci dobrých vzťahov koalície s médiami, podľa mňa presuňme sa k ďalšej ukážke. Ja viem, že teraz tak akože hadžem tie ukážky, ale povedala som si, že vyskúšame to. Bude to dynamické. Veľmi dynamické. Ty si jak ten toto srdce partie, ktorý má uložené všetky tie vtipné videá a potom ich púšťa miesto konverzácie. Hej, ešte toto musíte vidieť. Toto musíš vidieť. My sme ťa chceli povzbudiť. Pokračuj kľudne. Pokrajuj. Ja pokrajam, Monku, počkaj. Takže poprosím Kaliňák Leško len, aby sme ukázali teda, že ako sa snaží aktuálni zástupcovia vládnej moci naozaj približiť k novinárom. Uh-huh. Dobrý večer, pán Leško. Môžem vás na sekundu vyrošiť? Iste. Označili ste ma v jednom zo svojich rozhovorov za kriminálneho luhára. Nie, pán Leško, počkajte, ja sa vás chcem spýtať. Vy ste povedali, že som kriminálny luhár, pretože táto správa, ktorú tu mám, tvrdí, že došlo k obsahovej manipulácii. Pán Leško, moment, niečo o mne tvrdíte, na základe čo vás naozaj už môžem žalovať. Tu máte trojstranový dokument. Tu mi len ukážte, na základe čoho to tvrdíte. Kam utekáte? Prečo meníte zrazu smer? Pán Leško, ja chcem vás jednu jedinú vec. Ukážte mi, tvrdíte, že som kriminálny luhár o mne. A nemáte ani tu. Priatelia, niečo sa s tým svetom deje. Kedysi novinári doháňali politikov kvôli klamstvám a dnes ja ako politik musím doháňať novinára, pretože šíri lži. Lebo ponovom novinári už neinformujú, ale robia politiku. No a moja otázka na vás je, že nebojíte sa, že aj vy takto budete? Ja by som to privítal. Ja som Erika volal do kuloáru už dvakrát. A prvýkrát to nevyšlo kvôli termínom, druhýkrát už to už bol na úrade vlády, teda pri pánovi premiérovi, takže to už mi ani len neodpovedal. Ale ja by som si s ním milé rád pokecal. Ja iba kvôli tomu, že aby som za tú hodinu, čo by som ho spovedal, aby som iba na sekundu videl v jeho očiach, či to myslí vážne alebo nie. To by mi stačilo. Samko, ty sa nebojíš? Tohto? Uh-huh. Mne by sa to hrozne páčilo. Ja by som s ním, čo je krajšie, než s niekým sa zahrať na takúto naháňačku. Vieš, že zájdem za roh a potom kuku, Erik, tu som. What? A potom vieš, že tak spomališ, povieš, že a potom začneš utekať. A on za tebou. A úplne najlepšie je, že ja som si to video, čo si nám poslala, ja som si to pustil, vlastne išiel som si robiť čaj. Čiže ja som to mal len ako audio. A to bola nádherná rozhlasová hra. Ja som si predstavoval, kam ide ten Marián Leško teraz popod Michalskú bránu možno prechádza a ukazuje, že aha, toto sú tie kazematy, to je Barbakán a tak vieš, že tuto je hradná priekopa, ale vieš, tak bez slov iba. Až, nie, pán Leško, prečo meníte smer? Lebo tak ešte chcel ukázať, ja neviem, tuto je... Že sa to dá. Áno, hej. Že Bratislave, v Bratislave sa dá zmeniť smer. Aj úplne ho poprieť napríklad. Keď ináč toto najviac nahnevaná, keď toto videla, bola Kaliňáková mama. Lebo si vraj, že to bolo po diskusii denníka N. A ona sa na to pozerala, že do moment, už je po 10. hodine a Erik je ešte stále vonku, tu kde sme. Šup domov. A čo jeho manželka? No, že ženatý. Kaliňák má manželku? Mm-hmm. Aj tento malý Kaliňák? Wow, no dobre. Má? Ale neukazuje ju, akože ani na sociálnych sieťach. Podľa mňa on... Aj fotky zo svadby, ktoré publikovali, tak vlastne tam bola len tak akože od chrbta. No, tak aspoň na túto ochranu možno myslí. Je to v skutočnosti Gedra. Nebola to len metla so závojom? Nebola. Bude to podľa mňa veľmi pekná. Ale áno, však on je fešák. Ne? Ja mu neprajem zlé, len aby sa stiahol z verejného života. Ja mám rada, že čo sa týka vkusu a hodnotenia atraktivity ľudí, má každý akože svoje chute. Samo nám práve prezradil svoju. Má symetrickú tvár, je fotogenický a pôsobí dôveryhodne, pôsobí úprimne. To je najväčšia zbraň Kičikaliho. Že proste s tou detskou tváričkou naozaj pôsobí, aké by mu šlo o dobro. A je ťažké sa cez to preniesť. A ty si myslíš, že to je inak? Čo myslíš? Ja aj toto, že je to inak? Mám svoje pochybnosti. No on keby sa naučil rozdiel medzi spravodajstvom a komentárom, tak by bolo nám všetkým lepšie. Ale myslím si, že oni vedia, aký je rozdiel medzi spravodajstvom a komentárom, ale nechcú, aby ľudia to vedeli. Ja viem, že... Aj Filip, bro. To vieš, že my nemyslíme úplne vážne všetko, čo tu povieme? Ja viem. Dobre. Nemusíš nám robiť fact-checking. My sme...
kičikali. Ale potom máme zmetených divákov, čiže ja niekedy veľmi ako, sú zmetení. Musím... Všetci tí traja diváci, čo nás pozerajú, strašne to sú zmetení. To nie je pravda, pozerajú nás tisíce. Áno, tisíce. Tisíce ľudí nás tisíce pozerajú. Ľudí, hej, keď je tu gulo. Nie, stále. My máme čísla pomerne stabilné, takže prestaňte sa tu nehádzať o zem, dobre? Ja nič nerobím. Mentálne. A emocionálne. Máš ďalšie video. Mám ďalšiu tému. Hej. Výborne, povedz. Minulú stredu sa objavila taká zaujímavá správa, že vlastne na vládu prišiel návrh na vymenovanie šéfa SIS a tým nie je Tibor Gašpar. Nie, nie, nie. Je ním mladší Gašpar. A ty máš k tomu určite 5 minút videí, ktoré nám poskytnú veľmi plastický obraz o situácii. Plus kontext. Priamo z úst. No, vláda to schválila, prezidentka odkázala, že sa s tým nebude ponáhľať. Mm-hmm. A ja by som si teda, sa vás opýtala na úvod, že ako vy to vnímate, že vlastne Pavol Gašpar bude možno v čele SIS raz? Ja to vnímam tak, že prvé slova, ktoré povie, keď sa ujme úradu, budú jasné, tati. Tak toto vnímam. Tak toto vnímaš. Mhm. Chcela si uviesť teraz kontext, že kto je otec Tibora Gašpara. Kto je otec Tibora Gašpara? Ktorý je mladý a ktorý je starý? Pavol Gašpar je syn Tibora Gašpara. Gašpar bol šéfom polície. Áno, toto som presne chcel ak počuť. Ak sa nemýlim, tak je obvinený ešte je stále v jednom prípade. Pavol Gašpar bol obvinený, ale už nie je. Zároveň Pavla Gašpara poznáme z nahrávky z chaty. Kde chcel výrazne ublížiť Robertovi Kaliňákovi. Ináč to je super, tým, že to dali. Tým, že mu pichne vidličku do čela. Hej, ale ja si myslím, že je fajn, že to nakoniec urovnali. Mm. Áno, lebo dosť bolo svárov v tejto krajine. No presne, krajine. Áno, musíme áno ťahať za jeden povraz je smerom naspäť. Potrebuje pokoj už konečne. Toto iný niekto hovorí. Iný hovorí, no dobre, ale tak... Ja sa len... No. Je veľa vtipov o tom, že prečo má Gašpar vytatovaného na ruke Mariana Gáboríka a podobne, že čo sú to... A ja som myslel, že to je Dedo Mráz. Keby aj lebo bol... Lebo proste darček, ktorý dáva. Keby bol, tak je to stále 5-krát lepšie, ako má tam svojho tatka. To není... Toto si neurobil však. To... Čo? Hajloval som? Nie. No, tak potom je všetko v poriadku. Dobre, ja len... No, tak. Pokračujte. Ja by som nenechajte chcel, sa rušiť odo mňa. Ja by som chcel, aby sa Zuzana Čaputová odviazala a nakoniec vymenovala hokejového komentátora Pala Gašpara za šéfa SIS, že chcete Gašpara, tam je. Nebude to o nič horšie. Ako je ten bodybuilder. U mňa dobre. Mm-hmm. U mňa dobre. Ja som zaregistrovala, keďže Teo sa s ním predsa osobne pozná, Joe Trendy, boli spolužiaci, dokonca spolu zvykli študovávať. S Čaputovou? Nie, s Palom Gašparom. Ja, áno. A povedal, že dokonca boli, až by tak povedal, že kamaráti. A že teda sa pohráva s myšlenkou, že by ho poprosil len tak niekoho uniesť náhodou, že či by sa nedalo. No, máme s tým skúsenosti. Máme, áno. A teraz sú dokonca hranice otvorené do Rakúska, takže ešte jednoduchšie to ide, stačí jednoducho prejsť. Mhm. Vietnam to už je zložitejšie. Ale logisticky. To... A, no, hej, logisticky. Zvláštne, že dovoz je v poriadku, ale vývoz je zrazu problém. No hej, z Vietnamu môžeme dovázať barzaký šit, ale potom jeden vyvezieme a zrazu je halo. No. No. No presne. Súhlasíš? Že by som chcel strašne vedieť, že keby niekto povedal Tiborovi Gašparovi, že nechceš si dať na lítko svojho syna, že čo by povedal, že... Že je to fajn, ale... Ne, to je dobrý nápad, nech to má na tom na druhom predlaktí má syna, vieš, otec, syn, a? To už hraničí s Power Rangers alebo niečo, že... Combine! Dobre, a ideš potom, to je dobré. To by mohla si dať prezidentka ako podmienku, že až keď tuto bude mať syna, tak až potom bude kompletný. Dobrý vedúci SIS, lebo bude všade prítomný naozaj. A Roberta na hruď. Lebo to boli reakcie opozície, že Fico našiel svojho Lexu.
mne napadlo, teraz nie je úplne v súvislosti treba s tetovačkou na hrudi, že keď si dáš na hruď tetovačku toho Krista, ktorý obnažuje svoje horiace srdce, tak je to také zaujímavé. Mnohovrstevnaté. Poďme ďalej. Asi mi ušiel kontext. A ty to by si mala vedieť. Kontext. Ty si tu na to, nie? Presne. No, pome. Ty máš určite video, však na čo máš tie videa? Zachraňuj nás pred situáciami. Počkaj, takže ste, ako... a teraz zrazu je vám video dobré, hej? Teraz zrazu by si poprosil video. Áno, ale tak funguje dramaturgia. Keď si spomenula toho Lexu, úprimne si myslím, že možno... Kde má vytetovaného Lexu? No nie, ale... Ja. Že našiel svojho Lexu, tak pozrieme sa do histórie šéfo SIS a povedzme si otvorene, že kto bol super. Lebo ten Gašpar bude iba ďalší z mnohých. Možno s výnimkou Pitnera, ale kto vie, čo on tam presne robil, okrem toho, že spal 16 hodín denne. No, to ale či bude Pavol Gašpar šéfom SIS, veľmi záleží aj od toho, kto bude prezident. Keďže, ako som poznamenal, tak prezidentka, navzory tomu ešte iba doplním, že Robert Fico teda povedal prezidentke, že ak by to pre ňu bolo príliš zložité a ťažké a náročné bremeno, to parafrazujem, tak toto bremeno z nej radi snímu a prezidentka mu teda odkázala, že evidentne to bolo ťažké bremeno aj pre koalíciu, keďže trvalo 4 mesiace nájsť nejakého človeka, ktorý by to vzal. A hlavne Peter Pellegrini povedal, že on sa toho nechce vzdať, lebo kalkuluje s tým, že keď sa dostane do úradu, tak to bude robiť on. A on by to rád robil. No a preto si pošli... Čiže teraz sme vlastne prerozprávali to video, ktoré teraz ideš pustiť. Nie. Pustíme si ukážku, že čo na to povedal Peter Pellegrini, že či by ho vymenoval. A či si myslíš, že je vhodný kandidát? Ak sa stanete prezidentom, vymenujete Pavla Gašpara za šéfa SIS? Ja neviem, či ešte vtedy bude aktuálny jeho návrh. Ja by som v pozícii prezidenta vymenoval na návrh premiéra každú osobu, ktorá v daný moment nie je ani obžalovaná, ani podozrivá zo spáňach trestného činu, ani trestne stíhaná, a osobu, ktorá spĺňa všetky náležitosti, ktoré vyžaduje zákon na šéfa SIS. Áno. Tu ide o Pavla Gašpara, ktorý má väzby na nitrianskych oligarchov, ktorý je zjavne motivovaný pomstou, lebo veď to hovorí aj na tej nahrávke z tej chaty. Človek z jeho skúsenosťami by nemal riadiť ani okresné policajné riaditeľstvo, nie to spravodajskú službu. Ak tam príde, tak to bude znamenať koniec SIS ako inštitúcie, ktorá chráni naše záujmy. Je alebo nie je vhodný? Áno alebo nie? A ja neviem, to musí vedieť pán premiér. Ak pani prezidentka v nejakom čase nevymenuje pána Gašpara, pokúsite sa zmeniť zákon tak, aby podobne po vzore Vladimíra Mečiara jednoducho na návrh predsedu vlády vláda menovala do funkcie riaditeľa SIS? Stane sa toto? Ja nepodporím takýto návrh, aby sme odobrali prezidentovi kompetenciu menovať šéfa SIS. Vybavené. Môžete na tú tému zabudnúť. On už povedal veľa vecí, ktoré sa nakoniec ukázali, že bolo úplne inak. Predstavte si, že už takúto debatu sme aj mali, ani o nej neviete. A ja som sa postavil vtedy k tomu tak, že to tak nebude. A postavím sa k tomu tak aj druhýkrát. Čo vám na to povedal Robert Fico, ak môžete prezradiť? Nič, rešpektoval to a jednoducho to prestala byť téma. Počujte, ten Pellegrini, keď si predstavíte na ňom okuliare, jak mal nebohý Vašo Patejdl, tak to je čistý Gašparovič. On už aj začína rozprávať trošku takto. To je len krok od toho, aby povedal spoločenstvo spojených nádorov. Myslíš? No, už teraz hovorí, že ja neviem. To je leitmotívom jeho politickej kariéry. Ja neviem. Jediné, čo vie, je nevyhrať voľby. Žiadne? A podobne ako Gašparovič je člen akoby Smeru. Akoby člen Smeru. Akoby člen Smeru. Nie, je člen akoby Smeru. Je, áno, pardon. No. Kedy si bol akoby člen Smeru, teraz je člen akoby Smeru. Keď si bol člen Smeru, teraz je člen akoby Smeru. Natália, stratila si hlas? Ja? Nikdy. Okrem tej januárovej epizódy. To bolo čarovné, no. A predstavte si, oni o tom mali rozhovor. Čo čujem, že si nedal ruky bok. A hádajte, o čom my sme sa bavili. A ty to nevieš ešte. Hotovo, je po téme, konec. Počkaj, na toto má Natália veľmi pádny argument. Môžem citovať? Aký? Ty si.
No, konečne to prišlo. Ano. Dobre. Neboj, to ešte príde. To ešte príde. Ja verím, že by sa tu ešte sa tu rozpútate. To je inak stvárnenie, toto je zvukové stvárnenie o tej hviezdičky na klavesnici, čo máš. No. A to je úžasné, čo všetko Peter Pellegrini nevie. To je, ja sa neprestávam, stále viac sa čudujem, že on aj to, že chce kandidovať za prezidenta, si musel dať odobriť predsedníctvom Hlasu. Čo keď kandiduješ za prezidenta, tak ty máš prísť do miestnosti, že toto chcem byť hlava štátu a vy sa zaradte pekne za mňa. Ne, on si to musel nechať schváliť, aby mohol oznámiť, že oznámi, že kandiduje. On vie iba to, že chce kandidovať za prezidenta po tom, čo mu to odobrili. To je, no, ja neviem. Možno aj do tej Banskej Bystrice prišiel, aby si spomenul vlastne, že čo chcel oznámiť. Vieš, lebo keď odnieka, že hrozne veľa vecí sa deje, ale pomáha, keď na niečo zabudneš, keď sa vrátiš tam, kde si na to myslel, tak možno sa vrátil do Banskej, že však ja idem kandidovať za prezidenta. No tak čujte. A síce neviem, čo chcem, ale určite nechcem prísť o právomoc vymenovať šéfa alebo šéfku SIS. Čo je inak super, že vlastne chce veľa pokory priznať si, že niečo nevieš. A Pellegrini, čím dlhšie v tej politike, tým viac vecí nevie. Ja čakám, čo ešte. Aha, dobre. Čo tu ešte mám? Áno. Čo ešte poviete? Inak toto ja tak oceňujem, že pre vás, čo iba pozeráte a nevidíte to, tak Samko prišlo na mňa s papierikom nachystaným, s poznámkami. Ja som to predtým robil tiež a potom neviem, či mi niekto povedal, že to na tom stole nevyzerá dobre. Ale možno som si to iba ja povedal. Nie, myslím si, že fakt to nevyzerá dobre na stole. Debata tu prebehla. Dobre to vyzerá. Nevyzerá to dobre. Vyzerá to dobre, však ja... Ale dávam napísaných pár blbostí. A čo bude robiť ten Pellegrini, keď sa tam dostane nakoniec? On bude presne ako s tým Kašparovičom, že on bude cestovať, bude sa usmievať, podávať si ruky a rovnako ako jeho predchodkyňa snívať o Rizmanovi. Boli by kritici, ktorí by povedali, že to tam bude zdobiť. Ktorí politici toto hovoria? Kritici hovoria, nie politici. Ty počuješ, čo chceš, Matej, dneska. Kritici hovoria, že to tam bude... No, vieme, úplne bezpečne, Pellegrini nám to ukázal, vie veci pohrať. A zase, možno by sme ušetrili za to, že by si vlastne ten prezidentský špeciál šoferoval sa? Vieš čo, ja keď som videl teraz tých protestujúcich farmárov na hraniciach, ja som myslel, že už mu chystajú kolónu prezidentskú. Keď bude prezident Pellegrini končiť svoj prejav novoročný, tak ostávam s pozdravom do žatvy. A závesí zaclony na paláci. No tak bude začínať ten príhovor, že tak záves, otrnie ten záves. Vážení občania. No a čo, potom nie je ten Ivan Korčok trošku taký možno aj nudný vedľa toho, čo vie ponúknuť Peter Pellegrini? To sa len pýtam, ja len roznávam otázky. Peter Pellegrini pýta pokoj konečne, no a dúfam, že Korčok by nám ho mohol aj dať. Že sa nebudeme musieť zapodievať tým, jak s Čaputovou sa nemusíme zapodievať, že či Čaputová netresla ďalšiu sprostosť, lebo netresla. Lebo fakt, akože ide jej to. Tak pri Korčokovi tiež sa nebudeme musieť trepnúť, že keď ide niekam do zahraničia, či z toho nebudú ďalšie spojené nádory. Alebo biele na čiernom, alebo vy ste analfabet, alebo čokoľvek vlastne z jeho pamätných na druhej rokov. Strane... Myslím si, že by sme od hlavy štátu mohli čakať aj trocha viac. A stále si myslím, že aj na tej našej strane by sa malo viac diskutovať o tom, či hodnoty Ivana Korčoka je niečo, s čím sme OK, napríklad. Lebo ja v porovnaní s kým? S Matovičom? Nie, ale opäť sme v situácii, že tam prakticky nemáš liberálneho kandidáta. Lebo ako povedal predseda KDH, tak pri diskusiách s Ivanom Korčokom a otázkach ochrany života a tak, je to jeho hodnotový systém tiež, čo... Inak toto veľa ľudí vydesilo. No. Tento poznatok. Podpora od KDH per se mi nevadí. Pokiaľ sa mali spojiť nejaké síly, tak... Jak inak chceš dosiahnuť inak, keď im povieš, že... Áno, otecko a mamička, to je to hlavné. Keď oni sú zavesení na tých materniciach stále.
a na prokreácii, tak potom... No, a hlavne, čo s tým prezident má? Akože pokiaľ by sa, nedaj Bože, stala ďalšia tepláreň, myslíš, že ten Korčok nepôjde? To nie. No, to nie ide o to, ale ide o podpisy zákonov. Presne to som chcel. Vieš, akože čo, smerovanie. Že keď dostane niečo na svoj stôl od akejkoľvek vlády, ktorá vždy bude konzervatívna, kým to progresívci nebudú zostavovať, tak ja by som rád dopredu vedel, čo podpíše a čo nie. No. Alebo minimálne by som sa o tom rád rozprával. A rozumiem. Nepozeral sa iba na plagát, ktorý vyzerá ako reklama na okuliare niečo, a bol z toho v nemom úžase, že oh, to je môj človek. Alebo príde aj napríklad, dajme tomu, parlament niečo schváli, ako boli iniciatívy pani Záborskej v minulosti, kde sa uvažovalo, že či nejde aj o porušenie ústavných práv občana. V rámci nejakých reprodukčných práv a tak, teda občianok v tomto prípade. A prezident má právo obrátiť napríklad na ústavný súd v takomto prípade. Čiže by ma chcel, ako aj mňa by osobne napríklad zaujímalo, a myslím, že sa na to aj veľmi, veľmi skoro opýtam, že teda aký je postoj pána kandidáta Ivana Korčoka. No pri ňom, pri týchto ale otázkach, ako ty lebo hovoríš... v tomto u Pellegriniho vieme napríklad v týchto témach, aký je ten postoj, lebo to akože niekoľko... Vieš, aký má zatiaľ postoj? Zatiaľ vieme, aký má postoj. Vieme to, čo verbalizoval v minulosti. Áno, ale tam sa ten postoj môže zmeniť. Ja dúfam, že v prezidentských, teda predvolebných diskusiách príde aj na... Určite príde aj na tieto otázky. To, čo, ako ty hovoríš, nemusíme sa báť, že by pán Korčok nevedel sformulovať svoj názor civilizovaným a priateľným spôsobom, ale stále to bude niečo, s čím by sme si mohli dovoliť nesúhlasiť. Napriek tomu, že pre tú tzv. Našu bublinu to vyzerá ako jediný priateľný kandidát. No, a hlavne sme sa k tej debate o tých hodnotových otázkach ešte ani nedostali. Nedostali sme sa vlastne. Nie. Vieš, ale však... by som ako napríklad rada vedela, aké je spektrum pána, ktorý bol diplomát a povedzme si, že nie je domenou... Však volaj Kresťanko domenou... Dybakové, ty si s ňou väčšia kamarátka, nech sa opýta, čo mi túto... Čo robia televízie? Nech sa pýtajú kandidátov na veci. No, ale taký shitstorm je tu s ostatnými vecami, sa k tomu aj nedostalo. Tu ten trestný zákon máme. A k tomu prídeme. Niektorého z Gašparov na poste šéfa. Ale chcel som povedať, že práve ako podľa mňa toto je to, že tá poznateľnosť Korčoka vizuálna určite áno, lebo však bol v tej vláde, zároveň jeho názorová poznateľnosť je minimálna, lebo on ako kariérny diplomat, aj ako minister zahraničných vecí, no odpovedať na otázky priamo práve nebola. Bolo v jeho naturele. Takže... Ale to žiadneho politika. No. Tak on to mal ešte trošku tak vyostrenejšie tým, že je naozaj diplomat, čiže on dokáže rozprávať, kde si nie vyostrenejšie zahmlieva, hej? Vyostrenejšie zahmlieva, dobre. Tak. No, hlavne musí sa na to pripraviť, lebo Maroš Šefčovič napríklad na to nebol pripravený ani trocha a stalo ho to podľa mňa kreslo. Ešte, že nie ten chrup, lebo ten bol krásny. Toho by bola škoda. To by mali normálne vyhlásiť za pamiatku UNESCO. No, prejdeme ďalej. No, so svojou líniou viete sa do kameňa. To je pravda. Poďme ďalej. Pre rodina Bobrovo adoptovala ako sme čestné občianstvo. Máme posledných 15 minút, chlapci. Ja by som sa rada pohla, ak by vám to nevedelo. Nevadí. Môžeme? Môžeme. No, máte začať strihať a stihneme toho viac. No. To striha Natália, robí čo môže. Striham ja, ale veď som to vykratila na maximálnu možnú mieru. Nie. Ale o tom inokedy. Dobre, takže prezidentka dáva novelu trestných kodexov, ktorú teda v piatok podpísala, tak zároveň znamená, že ho podáva na ústavný súd. Chcel som povedať ústredný súd, neviem, kde sa toto vzalo. Takže ešte, poprosím... že to nebol sústavný úd. Toto nebudem komentovať. Ani na to nebudem reagovať, lebo to považujem za veľmi... No, ale už to reakcia na... Všimla by si si to. Reakcia na prezidentku a ústavný súd, poprosím. Samozrejme, že takýto podpis pre mňa nie je jednoduchý a nebol jednoduchý. Ak som v mojej prvej reakcii na schválenie zákona povedala, že urobím všetko preto, aby takýto zákon vôbec nenadobudol účinnosť, toto je cesta k tomu výsledku. Prestaňme sa teda už dohadovať a nechajme prehovoriť súd. Vybrala to najlepšie riešenie? Jediná šanca, ako zastaviť tento zákon, je včas ho dostať na ústavný súd. Iné rozhodnutie alebo riešenie by
dávalo vládnej moci alebo koalícii tu v parlamente možnosť naťahovať tie lehoty. Máme opozičnú prezidentku, ktorá sa týmto krokom k tomu ale už akože definitívne prihlásila. Zákon podpísala, to znamená, že vnímam to, že súhlasí s takto schváleným zákonom, ako bol prijatý. Toto je naozaj hanebné, manipulatívne klamstvo. Keď zároveň s tým hovorí, že bude dávať podnet na ústavný súd. Jeho autori žiadali prezidentku, aby ho vetovala. Dokonca ju lákali ponukou, že ak pritom navrhne opravu premlčacích lehôd za znásilnenie, podporia to. Keď tak neurobila, prišlo rozčarovanie. Pani prezidentka končí ako opozičná atrapa. Sa dnes pri novele trestného zákona rozhodla uprednostniť politický postoj pred záujmom ľudí. Podávali sme jej ruku na spoluprácu, aby poslanci dostali možnosť svoje rozhodnutie korigovať. Ale ona ju musela odmietnúť. To neuveriteľné manipulatívne klamstvo, pretože v prvom rade vládna koalícia prijala tie premlčanie násilných trestných činov. Je to ich zodpovednosť. Ja som v parlamente za takúto zmenu gombík nestlačila. No. Počíte, to som si iba ja všimol, alebo tam, čo je ten prekladač do reči hluchonemej, Fico je takto? Dobre som si všimol? Nie? Ja neviem, zle som možno videl. Ináč, že tí traja tam boli zbytočnejšie ako Melichar. Aspoň za prezidentkou. Na čo stojíš za prezidentkou? Ja, akože super, že sú to jej poradcovia, ale čo tam stojíš? Že ja si to myslím. Áno, asi áno. Asi toto bude ono. Nie, ono celý. Ono to je taká tradícia a je to tak ustálené, že vlastne ten jej poradný tím sa zúčastňuje na asi, že, takýchto vyhlásenia, ktoré majú zásadnejší charakter. Ok. Takže podľa mňa je to zbytočné. Najviac sa mi páčia tie tlačovky americké, keď nejaký kongresman musí hovoriť o tom, ako podvádzal a pri ňom stojí tá rodina. A tvária sa, že stojíme pri ňom v tejto ťažkej chvíli. A tam až dokáže hovoriť, že bože, toto je ešte horšie, ako keď ti pretiahol. Ono to je najmä preto, že vlastne prezidentka nerozhoduje o tých veciach sama. Ona má preto ten tým poradcov a tých expertov, ktorí sú na jednotlivé oblasti a vyznajú sa v tých oblastiach lepšie ako tá sama prezidentka. Však dobre, veď to robí každý schopný politik, že sa obkolesí múdrejšími ľuďmi od neho a nechá si poradiť, ale na čo sú potom v telke? Aby boli vidno. Okay. Aby si vedel, že pán Pála radí prezidentke. Je tam super. Pán Giba a tak. No, zároveň to neznamená, že by tam mali len tak stať. Teraz mi napadlo, že tu sa míňajú peniaze na toho človeka, čo to prekladá do tej reči hluchonemých. No tak nechaj tí odborníci. Tam vzadu, vieš, každý by sa mohol naučiť reč pre hluchonemých a jeden do maďarčiny by to prekladal hluchonemej, ďalší do češtiny, trebárs, a teda aj do slovenčiny. Ja som prísala, že ja som ti rozumela, že si povedal bruchonemej. Pardon, to by som... To je niečo, čo by som ja povedal. Ty si hladný, Samko, však. Samozrejme, ja som vždy hladný. Možno tam iba machrujú, že hena, ja mám kontakty na americkej ambasáde. Podľa mňa taký zlý jazyk by povedal na margo tejto je poznámky o tom, že každý rozumný politik sa obklopí šikovnými ľuďmi, tak akože pozrime sa opäť, kto šéfuje poradcom premiéra. Ale premiér nepotrebuje poradiť, tento nie. Tento nie, ten už vieš, ten prišiel s jasným plánom. Zatiaľ mu vychádza. Hej, Joakim. Akým? No, ale tak, no, zmeniť trestný, teda, čo to je, trestný zákonník? Áno, trestný zákonník, áno. Tak, trestné kodexy vo všeobecnosti, novela trestných kodexov. Alebo že ten, ja viem, že je to postavené na hlavu, ale toto bolo za veľmi dlhý čas, prvýkrát, čo som videl sa Fica, že úprimne tešiť, jak sa tam objímali, potom, keď to schválili, ten kodex, respektíve novelu. A hen, jaké to je zlaté. Vidieť z neho tieto emócie. Áno, málo kedy vidieť pána Fica. Sice pri tej najhoršej veci asi... Ešte aj tá volebná noc. Nebol to taký úprimný úsmev ako toto. Vieš. Vieš čo, keď ti do Jariabe kúlaka do ucha, tiež by si nebol z toho nadšený. O pol štvrtej ráno, či kedy. To je pravda. To je pravda. Podľa mňa, vieš, prečo sa tak ponáhľajú s tou novelou, aby im nezostarela. No, vieme ale, že navzdory kroku, ktorý sa rozhodla urobiť prezidentka, tá koalícia sa nevzdáva a má v talóne ešte zo pár takých
ako by som to povedala, má ešte také nejaké akože v rukave, nejaké esá, ktoré vie vyťahnuť. A výrazne sa skloňuje práve to, že ústavný súd by sa mal predmetným zákonom zaoberať až po tom, čo vyjde v zbierke. Zákonov. No a zdá sa, že to tak až úplne nebude. Čiže preskočme rovno k tej ukážke, že koaličné obštrukcie a tým pádom sa už môžeme venovať záveru. Ja trvám na tom, že požiadam ústavný súd o tom, aby ten zákon nestúpil do účinnosti, kým ústavný súd ho neposúdi a nerozhodne vo veci samej. Stačí naozaj chvíľa na to, aby tie premlčania začali účinkovať. Z činov a slov zástupcov koalície však vyplýva, že sa budú snažiť platnosť zákona a jeho vydanie v zbierke oddialovať čo najďalej k termínu účinnosti zákona, teda 15. marcu. Premiérovi Ficovi napríklad trvalo až 6 dní, aby schválený zákon svojím podpisom posunul na posúdenie do prezidentskej kancelárie. Zdržiavacú taktiku môže teraz využiť aj predseda parlamentu Peter Pellegrini. Nebudem prejudikovať konanie pána predsedu parlamentu a ministerstva spravodlivosti. Tak to považujem za totálne účelové konanie. Podľa šéfa SNS však ide o, ako povedal, špekulácie a tanečky prezidentky a jej právnikov. Tak nutia nás, tak budeme tancovať aj my. Podľa môjho názoru to, čo vyplýva z judikatúry, tak môže urobiť ústavný súd napriek takýmto potenciálnym obštrukciám, môže urobiť krok, ktorým znefunkční alebo neurobí účinným ten zákon od 15. marca. A Trúban čo povedal? Keby na tom záležalo, tak není strihnutý. To je pravda. To si povedal ty. Áno, vyšlo to z mojich úst, som si toho vedomý. Iba medzi Natáliou a jej počítačom, že to bola chyba exportu. Ale hlavne, že to video hrá. Nie, nie. Dobre. Len nedalo sa to, lebo už by mi to urezalo aj prezidentko. Ja si myslím, že v tomto prípade je pravda na obidvoch stranách, respektíve ak je možnosť robiť obštrukcie a opozícia ju napríklad využíva hodne, tak dáva len zmysel, že vláda bude skúmať, kde ona môže robiť obštrukcie. Je to podľa toho istého poriadku, takže ja viem, že sa nám to nepáči, ale je veľmi zaujímavé sledovať, ako sa hľadajú všetky možnosti v našom poriadku, ktoré nikdy doteraz ani len, že neboli hľadané, lebo nebol na to dôvod, alebo bol nejaký úzus, že takto to vychádza, že najprv sa odhlasuje, troška sa o tom pokeca, potom sa to podpíše, potom sa to buď vetuje, alebo nie. A teraz sa vynárajú desiatky iných možností, ktoré, čo sa kde dá robiť. A viem, že je to pri otrasnej veci, ale aj tá vláda má nejaký manevrovací pohyb a je to dobre vedieť aj pre tú ďalšiu, lebo keď sa to raz vymení a buď súčasná koalícia bude robiť obštrukcie z opozičných lavíc, tak je fajn vedieť, že aké sú tie možnosti na druhej strane. Ty si normálne, ty aké by si politológiu študoval. Úplne. Ale áno, toto je prvá vláda, čo pamätám, že naozaj len pozerám, čo všetko my máme napísané v ústave, čo všetko je v rokovacom poriadku Národnej rady, že to sa testuje do úplných limitov. To je super podľa mňa konečne aj, že až na štvrtýkrát Fico našiel dôstojných súperov, čo sa týka právničiny. Uvidíme, koľko nám to vydrží, že či toto nebola posledná opozícia, že ever. Držme si palce. Nie? Ešte tam nie sme zatiaľ. Ešte ale raz tam prídeme, ale ešte nie teraz. Dobre. Ja som chcela, že nech dodáme ľuďom túto nádej v podobe Matejových slov. Áno, fašizmus príde, ale ešte to bude pár rokov trvať. Jipí! No vidíš. Inak to týmto by som to aj ukončila, keby sme ešte nemali toho Matoviča. No ale však my ho mať nemusíme. Tak iba to prebehneme v rýchlosti. Tak ja ti v rýchlosti poviem, že teda áno, od Matoviča odchádzajú ľudia, čo je dobre, že zmenil názov z Oľano, lebo to Oľano by teraz znamenalo odchádzajúci ľudia a nešťastné osobnosti. A inak v podstate je to, lebo aj zo Slovenska veď odchádzajú ľudia, tak áno, to je hnutie je Slovensko a to hnutie smerodobčí. A Sanko, my sme si hovorili, že od pása dole sa nebudeme rozprávať. Príšti. He? Nie.
Dobre, nič. No ale konkrétne o Petra Kremského, tebou hľadanú Máriu Šofránko. Mohla si to tuto ukončiť a ty ešte ideš rozprávať kontexty. Čo koho do toho, kto odchádza z Olano, to je úplne jedno. On si tam nakope ďalších. Proste nájde 4 Romany tabak hneď, ak vyjde z baráku. Hej, nesedela tabak. A celá tá podrbaná káramenom Olano, nech už sa volá akokoľvek, ide ďalej. Lebo jediný, kto je podstatný, je Matovič. A tento vždycky naškrabe náspoň 5% do parlamentu, lebo taký sme národ. Ale ona hovorí, že vedenie hnutia proste nie je otvorené diskusii. Do. Super. A čo ešte hovorí? Čo ešte hovorí? A čo povedal Kremský? No to som zvedavý. A ešte, že kritické pripomienky sú vedením hnutia ignorované, ne, alebo bagatelizované. Ne. Naozaj. Mm-hmm. Tak to som si o Igorovi nemyslel. Veď tento robí... Určite úplne inak, jak sa to javí, to sú zlé jazyky, ktoré to tvrdia. A ešte, že z protikorupčného hnutia sa tak stalo prostredie, kde prevládajú individuálne záujmy. Teda, v názve mať nezávislé osobnosti, wow. No. Oni boli asi tí obyčajní ľudia tým pádom. A ešte mu vyčítajú aj kandidatúru na prezidenta, ktorú označili za zmetočnú a rovnako aj tú zmenu toho názvu, ktorú jak označili za zmetočnú. Myslíš, že oni chcú povedať, že to bol spontánny nápad Matovičov? Že to len tak z prdele si povedal, že budem kandidovať za prezidenta, to sa mi na ňo nepodobá. On jasne povedal, že nejde vyhrať, čo mu na tom nerozumejú. A že je bobkový list? OK, ďalšia jasná informácia. Oni sú zmetení. No, že sú to akože zmetočné kroky vedenia hnutia. No, lebo je to v ostrom kontraste so systematickým prístupom posledných rokov. Ktoré ukázali tak, najmä počas vládnutia. Chápem ich rozčarovanie. Keď bolo presne daná schéma na 4 roky a bez jediného tak miesta na pohyb. A je len zhodou okolností, že teraz, keď už sú bez funkcií, tak im vlastne tie veci dochádzajú. Lebo majú viac času sa zamyslieť. Dobre, podľa mňa máme. Podľa mňa máme všetko. Ja sa týmto pádom lúčim z dneska minimálne prepačte, teraz 2, 3, 4, 5. Maximálne pikantným Samom Trnkom. Ďakujem. A výnimočne skvelým Matejom Adamom. Inokedy na piču, ale dnes si zažiaril. A ja som Natália Burková, redaktorka Novým Plus, televízie Joj a moderátorka tejto relácie politikár tohoto pořadu. Ďakujem obom mojim drahým milovaným komikom za účasť v tomto dieli a vám za to, že ste to dopozerali až sem.